Vítam vás v Centre vedecko-technických informácií, kde sa tradične koná naša vedecká kaviareň. Pravidelne ju organizuje Národné centrum pre popularizáciu vedy a techniky v spoločnosti. Má názov Veda v centre, pretože chceme dostať týmto podujatím vedu do centra pozornosti širokej verejnosti. Takže dnešnou témou vedeckej kaviarne sú bioplasty. Myslím si, že plast ako taký nemusíme predstavovať, dennodenne sa s ním stretávame, každý ho poznáme. Vznikol ako nový materiál pred 150 rokmi a napriek tomu sa ešte stále teší obrovskému využitiu a napriek tomu, že ho dokážeme už z veľkej časti recyklovať, sa nám začína tak trochu hromadiť v podobe plastového odpadu. Začína to byť dosť vážny ekologický problém a tak samozrejme vedci na celom svete sa zamýšľajú nad tým, ako vymyslieť nejaký nový ekologický materiál, s ktorým by si teda príroda nejakým spôsobom poradila. A tu je na mieste povedať, že ani slovenskí vedci nezaostávajú. Tým slovenských vedecko-výskumných pracovníkov sa zaradil medzi svetovú špičku v rozvoji a vývoji biodegradovateľných plastov. A ja som nesmierne rada, že môžem dnes vo vedeckej kaviarni privítať jedného z pôvodcov tejto myšlienky, tejto inovatívnej technológie. Srdečne vítam v našej vedeckej kaviarni profesora Ivana Chodáka z Ústavu polymérov Slovenskej akadémie vied. Dobrý deň, pán profesor. Vítajte. Pán profesor sa zaoberá výskumom bioplastov už vyše 20 rokov. Je držiteľom 11 patentov, z toho sú 2 medzinárodné a jeden sa už realizuje v praxi. Za svoju prácu pán profesor získal mnohé ocenenia. Získal aj cenu za transfer technológií, ktorú poprvýkrát udeľovalo práve naše centrum, Centrum vedecko-technických informácií Slovenskej republiky, ako inováciu s najlepším uplatnením alebo s najväčším potenciálom pre uplatnenie v praxi. Ja vám ďakujem za pozornosť a prajem príjemný zážitok. Nech sa páči, pán profesor, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Takže na úvod, čo sú bioplasty? Keď som s touto témou začínal zhruba pred viac než 20 rokmi, tak ako bioplasty sme brali biodegradovateľné plasty. To znamená plasty, ktoré v prírode degradujú. V dnešnej dobe sa k tomu pridávajú už aj ďalšie ekologicky výhodné alebo ekologicky dôležité plasty, a to sú plasty, ktoré sú založené, vyrobené z obnoviteľných zdrojov a nemusia byť biodegradovateľné. Samozrejme, tie najcennejšie sú tie, ktoré sú aj biodegradovateľné, ale pritom vyrábané z tých obnoviteľných zdrojov. Na druhej strane stoja samozrejme bežné konvenčné plasty, ktoré nie sú ani biodegradovateľné a vyrábajú sa z fosílnych zdrojov, to znamená, to sú vlastne tie klasické konvenčné plasty, ktoré v súčasnosti stále majú výraznú prevahu, čo sa týka výroby. Skôr než prídem k tým detailom toho vedeckého výskumu, by som povedal, vedci majú za úlohu stanoviť, čo je možné. A iný potom určí, že čo ďalej. Čiže výroba určí, čo je technicky a ekonomicky uskutočniteľné a výhodné, a spotrebiteľ určí, čo je potrebné. Čiže našou úlohou je predovšetkým rozlíšiť, že čo je možné. Toto je možné, toto nie je možné. Prenos v čase zatiaľ možný nie je. To vám veda jasne povie. Keď to bude možné, tak potom samozrejme tiež nejaký vedec povie, áno, už toto je možné, a potom sa povie spotrebiteľ, že to nechceme. No, takže toto bol taký krátky úvod. A prečo by som teraz tým biodegradovateľným plastom? V prvom rade, čo to je? Sú to plasty, ktoré sú degradovateľné, ktoré podliehajú degradáciu účinkom mikroorganizmov, ktoré sa nachádzajú v prírode. Čiže baktérie, riasy, plesne, prípadne hubyňáky by to mohli byť a tak ďalej. Troška vyššia úroveň je kompostovateľné plasty, ktoré musia byť biodegradovateľné a musia ešte spĺňať nejaké ďalšie podmienky, ktoré podliehajú biologickej degradácii počas kompostovania za vniku oxidu uhličitého, vody a anorganického zbytku a biomasy. To potom môžete vlastne prakticky vyviesť na pole a použiť to ako kompost.
Požiadavka, aby plast mohol byť deklarovaný ako biodegradovateľný, je, že musí sa rozložiť najviac do 180 dní tak, že z pôvodnej hmotnosti 90% sa premení na oxid uhličitého a vodu a zostane maximálne 10% toho organického zbytku. To je vlastne definícia pre biodegradovateľný plast. No, čo sú výhody? Z hľadiska tvorby oxidu uhličitého tieto plasty sú neutrálne. To znamená, koľko sa z atmosféry zoberie oxidu uhličitého na ich vytvorenie, toľko sa uvoľní pri ich rozklade. Z hľadiska tvorby oxidu uhličitého, eventuálne ako vplyvu na skleníkový efekt, tieto plasty sú neutrálne. Majú relatívne stabilné ceny. Nepodliehajú, povedzme, rôznym politickým vplyvom. Vieme, že ropa, tam, keď vzniknú nejaké problémy na Blízkom východe, tak hneď tá cena ropy kolíše. A toto je skutočne aj ekonomický problém pre mnohé národy. Keby sa potrebovalo prejsť na tieto plasty z obnoviteľných zdrojov, tak tie ceny sú relatívne stabilné. To sa vyrába normálne na báze, škrobu alebo drevnej hmoty a tak ďalej. Čiže toho majú vlastne väčšina národov, to má dostatok. Pomerne jednoduchá a lacná likvidácia a prakticky neobmedzené zásoby surovín. Tak keď toto počujeme, tak si povieme, tak hromažďak, čo robíme okamžite všetky plasty z tohoto. No tak by sme to robili, keby sa to dalo. Problém je v prvom rade relatívne vysoká cena, vzhľadom na vysoké náklady na výskum a nízku produkciu. Problémom ďalším je, že z viacerých hľadisk nemajú celkom vyhovujúce vlastnosti porovnaní s klasickými plastami. No a po tretie, čo je dosť výrazná nevýhoda, je, že zatiaľ je obmedzený sortiment materiálov. Napríklad vôbec nemáme kaučuk biodegradovateľný. Áno, na pneumatiky jednoducho nevieme vyrobiť biodegradovateľné. Ani zďaleka nie sme blízko takéhoto materiálu. Dva mýty o biodegradovateľných plastoch. Ten prvý je, že mi hovoria známi, no dobre, no teraz kúpim si v Tesku nejaký nákup, hodím to do tej tvojej tašky biodegradovateľnej a idem, že sa mi to biodegraduje, sa mi nákup rozsype. No tak hovorím, tak toto nie je tak, pretože na tú biodegradáciu potrebujete konkrétne nejaké podmienky, kde sa môžu množiť baktérie. Neznamená to, že sú to nejaké super špeciálne podmienky, ale predsa len musia to byť podmienky, ktoré umožňujú hnitie listia alebo hnitia trávy. No, vieme veľmi dobre, že napríklad, keď máte herbár, do herbára dáte kveť a to vám tam vydrží aj 15-20 rokov. Na druhej strane, keď ten istý kvet hodíte do kompostu, tak za 3 týždne ho máte zhnitý. Presne takto sa správajú aj tieto biodegradovateľné plasty. Druhým mýtom je ten, že biodegradovateľné plasty sa nemusíme starať o zneškvrťovanie odpadu. No, môžeme zahodiť hoci kde. Tak fakt je, že ak by ste zobrali takú nejakú fľašu alebo nejakú fóliu z biodegradovateľného plastu, zahodíte to tú tašku na krývaní, tam garantujem, že prídete tam za 10 rokov a tú tašku tam nájdete takisto, ako by to bola z polyetylenu. Čiže nie je to tak, že môžeme to rozhadzovať, že príroda sa o to postará, ale musíme skutočne zabezpečiť to, aby tie plasty sa pozbierali a dostali sa do toho kompostu. Takže toto sú dva také, by som povedal, veci, ktoré ľudia nesprávne alebo do istej miery necelkom presne interpretujú. No dobre, pozrieme sa na vlastnosti. Toto sú materiály, ktoré sú krehké. A táto čiara práve oddeluje tie húževnaté materiály od tých krehkých. Čiže máme tam materiály biodegradovateľné, ktoré sú húževnaté, ktoré môžete použiť na fólie, pretože tie fólie sú kvalitné, to je podobné ako polyetylen. Polyetylen môžete ohýbať koľko chcete, to je skutočne veľmi kvalitný materiál z hľadiska húževnatosti. Keď zoberiete polystyren, ten je krehký. A keď zoberiete penový polystyren, troška to chcete ohnúť a sa vám zlomí. Tieto sú približne také ako ten polystyren, tieto sú približne také ako ten polyetylen. Táto čiara súčasne, že naznačuje vysokú húževnatosť a krehké materiály, ale súčasne oddeluje materiály od tých skutočne drahých, ktoré sú húževnaté, od tých, ktoré nie sú až také drahé, ktoré sú celkovo ekonomicky
aj dosť dobré, ale sú všetky krehké. Prakticky všetky tie materiály, ktoré sú ekonomicky ako tak akceptovateľné, že nie sú príliš drahé, sú krehké, jednoducho. No a s tým samozrejme musíme niečo robiť. Vlastne začínam o tom hovoriť, za čo sme podostavili tie ceny všelijaké. Sme zobrali dva krehké plasty. Polyhydroxybutyrát a kyselinu polymliečnú, to je to, čo vyrábajú tie Američania vo veľkom. Tieto práce robili v rámci projektu Európskej únie, Európsky fond regionálneho rozvoja, inovatívne postupy udržateľnej plasty v Strednej Európe, tak sa volal ten projekt. No a my sme sa tam zaoberali týmto materiálom, jednak z hľadiska spracovania a jednak z hľadiska mechanických vlastností. To boli technické problémy, ktoré bolo treba doriešiť. Profesor Turniač, riaditeľ CVTI, tejto inštitúcie, ten asi pred 2 rokmi zobral zopár takýchto vynálezov zo Slovenska a vybral sa na Tajvan na jednu prestížnu, volá sa to International Invention Show, medzinárodná show patentov alebo vynálezov, ideí. No a vrátil sa a donesol nám zlatú medailu z toho, za tento patent. Takže toto bola taká, skutočne nás to veľmi milo prekvapilo, ale prilákalo to, na základe tohoto sa o tom dozvedeli firmy. A nie my sme museli chodiť do firiem, ale firmy chodili za nami prakticky v nástupoch a vyzerá to tak, že predbežne je to asi tak, že by sa tento granulát, materiál by sa mal vyrábať na Slovensku. Výroba by mala začať tak asi do roka, že či to bude, ja neviem, 10-20 tón, alebo či to budú stovky, to zatiaľ nevieme samozrejme, ale všetko má svoj čas, musí troška nabehnúť a musí sa to overiť, skutočne je to životaschopné. No ale dúfame teda, že by to mohlo byť ako celkom dobré. No, takže toto je prvá vec. No a toto je znova ten sociálny efekt, pretože toto nie je vina plastov. V Európskej únii sa vyrába približne 100 miliárd kusov tých plastových tašiek ročne a z toho 8 miliárd sa zahadzuje v prírode. Tak kto ich tam zahadzuje? Možno 2% ľudí. Ale sú tam, a to je vlastne to, že ten sociálny efekt, že ľudia jednoducho neberú do úvahy to, že sa musíme v tom životnom prostredí správať šetrne. No ale to, aby sa tieto plasty, o ktorých som doteraz hovoril, mohli aj skutočne aplikovať vo veľkom, je potrebné, aby tieto plasty boli certifikované, že sú biodegradovateľné a biokompostovateľné. Ústav polymerov podpísal zmluvu s nemeckou firmou Dincertco, ktorá je oprávnená vydávať značky vo forme takých nálepiek, ktorými sa označujú biodegradovateľné a biokompostovateľné plasty. Tá certifikačná nálepka je dôležitá predovšetkým pre spotrebiteľa, aby sa spotrebiteľ vedel orientovať, čo má urobiť s použitým obalom. To znamená, že nesmie ho hodiť do odpadu plastového, ale budú sa normálne dávať medzi organický odpad, kde sa bežne odhadzujú napríklad odpady z potravín alebo nejaké produkty, ktoré môžu zhniť. No a toto sa potom bude kompostovať. Chcel by som ešte povedať, že tento systém, táto certifikácia, zavedenie certifikácie, ktoré umožňuje zaviesť systém certifikácie na Slovensku v spolupráci s týmto nemeckou firmou spomenutou, sa robil ako súčasť alebo časť projektu Plastice. To je projekt Európskej únie, Európskeho fondu regionálneho rozvoja, ktorý bol práve zameraný na rozšírenie vedomostí o plastoch medzi verejnosť a predovšetkým medzi firmy, ktoré doteraz nemajú s tým veľmi veľké skúsenosti. No a v tom projekte bolo celkové zapojených 11 partnerov zo 4 krajín: Slovinsko, Poľsko, Slovensko a Rakúsko. No, záver. Tie biodegradovateľné plasty sú dokázateľne prospešná alternatíva, sú v štádiu, keď je možné uvažovať s rozsiahlými aplikáciami. Tie problémy pri aplikáciách sú technické, užitkové vlastnosti, spracovateľské, ale to je riešiteľné a mnohé hľady sú vyriešené. Cenové, na tom sa intenzívne pracuje a môj odhad je, že ďalšie výrazné lepšenie do 5 rokov bude také, že budeme už môcť konkurovať skutočne aj tým polyolefínom. Ale sú tam aj veci, ktoré s vedou nesúvisia, a to sú nesprávne aplikácie.
Je to nedostatok výrobných kapacít zatiaľ, sú to organizačné nejasnosti, hlavne pri tom kompostovaní a tak ďalej. A samozrejme potom výrazný lobbying firiem alebo aj jednotlivcov v prospech aj v neprospech týchto biodegradačných plastov. Ďakujem vám za pozornosť.